Ako sme s cestovnou kanceláriou Daka pochovali zľavy na Black Friday a zvýšili medziročný obrat o 31%, začali sme výmenou interného tímu za nás, Clickmasterov z UI42. Vďaka nášmu jedinečnému prístupu CK Daka už po prvom mesiaci dosiahla o 37% vyšší obrat v porovnaní s minulým rokom. Vrelo sme optimalizovali, analyzovali, oživovali a medziročne znížili PNO o polovicu. Náš Black Friday bez zliav môžeme charakterizovať 3 slovami. Opačný, odvážny a úspešný. Záhrobná kampaň postavená na reverznej psychológii bola netradičná, no presne to nám umožnilo vyniknúť. Namiesto zliav, s ktorými sme sa patrične rozlúčili, sme komunikovali zvýšenie cien, pochovávanie, FOMO a odlíšenie sa od konkurencie fungovalo perfektne a prinieslo nám medziročný nárast obratu o 31%. Vďaka optimalizovaniu kampaní sme v decembri medziročne zvýšili tržby o 50% a PNO znížili o 40%. Toto sa nám podarilo, lebo sme spoločne vyklikali. Úspešne sme spolu pochovali zľavy a vykopali rekordné čísla. CK Daka nezapadla medzi ostatných, ale práve naopak. Išla proti prúdu a ukázala, že aj negatívna kampaň môže priniesť pozitívne výsledky. Z UI42 je všetko možné. Len treba chcieť.